Ráno nahlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. Čínska práčka, od mafie cez tajných až po špičky daniarov. Ako Suchoba, Böhm a iní Slováci točili milióny v čínskej práčke. Titul tohtoročnej víťaznej práce v už 18. ročníku novinárskej ceny. A je autorom, a teda oceneným, je náš, a teda člen redakcie portálu Aktuality.sk Peter Sabo. Dnes bude hosťom Ráno nahlas. Je útorok, 7. jún, moje meno je Jaroslav Barborák. Počúvate podcast Ráno nahlas. Mami, prečo Maťko nechodí do školy? Vieš, Zlatko, Maťko je chorý a preto potrebuje špeciálny prístroj. Aký špeciálny prístroj? Prístroj, ktorý mu dodá špeciálne schopnosti. Maťkovi tieto schopnosti kvôli chorobe chýbajú. Prístroj mu ich pomôže získať. Potom bude môcť chodiť do školy spolu s vami. Takže Maťko je superhrdina, ktorý stratil svoje superschopnosti. Presne tak. Pomôžte detským hrdinom získať superschopnosti. Odstraňujte spolu s nami bariéry vo vzdelávaní. srdcepredeti.sk Ráno nahlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. Ešte raz teda Peter Sabo z investigatívneho týbu Aktualit. Vítaj v Ráno nahlas. Dobré ráno. Pre podcastovú komunitu Aktualit nie si nový, tvoj hlas nie je neznámy. Rozoberáme s tebou na pravidelnej báze tvoje témy. Teraz, dnes si tu však ako autor zaslúžený, ocenený a síce víťaz spomínanej novinárskej ceny v kategórii písaná žurnalistika, konkrétne investigatívny a analytický príspevok. V prvom rade gratulujem. Ďakujem veľmi pekne. Poďme k tomu víťaznému príbehu. Stal sa z teba odborník na čínske práčky? Ťažko by som povedal, že odborník na čínske práčky, ale skorej na slovenskú vetvu čínskej práčky by som to tak nazval, pretože podľa mňa ide o jeden obrovský mechanizmus, ktorý funguje po celom svete. A ja som sa intenzívnejšie zameral na to, aký vlastne, ako to fungovalo priamo na Slovensku. Kým sa dostaneme... Ako to potom priamo funguje v Číne, tak na to sú samozrejme už iní odborníci zo zahraničia, s ktorými sme aj spolupracovali pri tomto texte. Takže tí potom vedeli oveľa lepšie vyhodnotiť aj relevanciu tých jednotlivých údajov, ktoré sme mali, alebo ten samotný modus operandi, ako to funguje. A teda potvrdili nám, že áno, že je to niečo, čo funguje proste, dá sa povedať, na celom svete a je to využívané naozaj globálne. Jasné. Čiže poďme k tej čínskej práčke najprv, aby sme teda nezavídli možno niektorých našich poslucháčov, predsa len tá plejada tých, ktorí nás počúvajú, je široká a aby sme teda nezostali pri tom, teda, že sa tu budeme asi podľa niektorých rozprávať o technike čínskej práčky. Čo to je za mechanizmus? Neperie sa v ňom, hej? Funguje to na veľmi jednoduchom princípe. Asi väčšina z nás pozná také tie čínske, alebo by som povedal lepšie, že ázijské trhy v Európe, kde si kúpime nejaké lacné oblečenie alebo nejaké tie hračky a elektroniku a tak podobne. A samozrejme veľká väčšina tých obchodov tam prebieha jednoducho v hotovosti. A myslím si, že málo kto z nás sa stretol s tým, že by tam dostal bloček. Takže vlastne tie peniaze sú ako keby v tej chvíli svojím spôsobom nezdanené, tým pádom nelegálne. A samozrejme ten veľký otáznik potom prichádza s tým, že kam tie peniaze ďalej putujú, pretože oni sa vlastne musia vrátiť naspäť do tej Číny, vyplatiť za ten tovar, ktorý sem prišiel väčšinou loďou. No a práve v tomto tkvie ten princíp tej čínskej práčky. To znamená dostať peniaze z hotovosti, z nezdanenej hotovosti do Číny. A teda funguje to takým spôsobom, aspoň na Slovensku, že boli tam dve možnosti fungovania. Jedna bola taká, že sa nosila tá hotovosť do banky, kde sa vkladala na účty rôznych firiem, ktoré sa oficiálne tvárili, že v podstate nič nerobia, tak vôbec nepodnikali, ale odchádzali milióny eur vlastne cez ten internet banking do Číny. A ten druhý spôsob bol taký, že samozrejme aj na Slovensku existovali ľudia, ktorým sa zase hodilo mať hotovosť, ktorá je nevystopovateľná a nevadilo im, že pochádza z takýchto nezdanených obchodov. Tým pádom myslíme, že tie peniaze mali ísť na nejaké úplatky alebo tak. A využívali to presne tí ľudia, ktorí proste mali svojím spôsobom dočasne legálne peniaze, napríklad z DPH podvodov, pretože to vám finančná správa jednoducho vyplatí peniaze na účet, máte peniaze na účte, ale vy sa potrebujete veľmi rýchlo dostať tie nevystupovateľné hotovosti, lebo keď už na vás potom po tých pár mesiacoch prídu, že ste podvodník, tak oni vám tie peniaze z toho na tom určite zablokovali, takže vy potrebujete veľmi rýchlo tie peniaze dostať do tej hotovostnej formy. Takže ja si myslím, že v tomto prípade išlo takú symbiózu dvoch vlastne svetov, že na jednej strane toho azijského, kde cieľom bolo dostať tie peniaze do elektronickej formy a na strane druhej také ten kriminálny svet na Slovensku tých podvodníkov, ktorí zase naopak potrebovali tie peniaze v hotovosti. To ešte hovoríme o dobe kešu, príbeh, ktorý
ktorom sú doslova plné tašky kešu. Keď som si to čítal, tak tam ide aj o 20 kilové, teda 5 či 10 alebo 20 eurovky, 20 kilové tašky tejto hotovosti, ktorá sa nosila u nás. Máme tam malých, veľkých priekupníkov, ázijskú komunitu v teritoriu slovenského hlavného mesta, stovky miliónov vyskladané z tých 5 či 10 euroviek a okrem mafie aj agenti tajných služieb, či druhá strana v podobe daniarov, tých, ktorí by to mali kontrolovať, a to je z najvyšších poschodí. Toto môže byť námet na taký šťavnatý mafiánsky film, naviac z prostredia Slovenska. Ako si sa ty k tomu dostal, k tej téme? V podstate bolo to takou obklukou, by som povedal, že dostali sa k nám určité dáta týkajúce sa nejakých bankových účtov. A tu na vlastne z toho sa nám podarilo vyskladať postupne ten obrázok, pretože bolo to naozaj veľký objem dát, dostalo sa to k nám vlastne zo zahraničia a videli sme na tom, že vlastne tam prebiehal presne ten proces, že niekto priniesol hotovosť do banky, naozaj veľkú hotovosť, rádovo v 100 tisícoch, vložil na účet a obratom o niekoľko minút či hodín tie peniaze odchádzali internet bankingom na rôzne čínske účty. A väčšinou to bolo bez nejakého akože bližšieho popisu, že napríklad bolo to len, že platba za faktúru alebo niečo podobné. Čiže žiadne nejaké detaily väčšie. Väčšinou to boli pekné zaokrúhlené sumy, takže už tá kontrolka blikala v hlave, že proste toto asi nevyzerá úplne čisto. A postupne, ako sa cez to dostávali, tak sme videli, že tie firmy, jedna z tých firiem, ktorá mala ten účet založený a odkiaľ odchádzali tie peniaze, tak ona za 12, respektíve 13 rokov nepodala žiadnu účtovnú závierku. Čiže vlastne tom, už to samotné je porušením zákona. Napriek tomu tá firma vlastne dodnes existuje. A teraz dá sa povedať, že tie orgány sa trošku rozhýbali a teraz aktuálne dlží vlastne na daní vyššie 9 miliónov eur. Ale teda je veľmi otázne, či sa k tomu vôbec niekedy dostaneme alebo vôbec sa niekedy podarí tie peniaze dostať späť. Ale každopádne vo veľkej miere sme sa k tomu dostali takou skôr náhodou. A vlastne potom to bolo o tom naozaj, že sa nám začali spájať rôzne veci, ktoré sa diali aj na Slovensku a postupne nám to zapadalo. A vlastne ako sme aj vydali ten článok, tak postupne sa teraz objavujú aj tie výpovede tých kajúcníkov a tak podobne, ktorí o tom hovoria, že vlastne naozaj tie peniaze boli využívané v rôznom diapazóne rôznych trestných činností, by som povedal. Len keď takto počúvam, tak keď hovoríme, teda vieme, že banky majú povinnosť, keď vidia nejakú neobvyklú transakciu, alebo keď ty spomínaš, že sa tam nosili veľké obnosy a posielali, čiže oni by mali takéto transakcie hlásiť? A ako je možné, že takéto hlásenie, ktoré oni, predpokladám, že spravili, nenašli svoju koncovku v tom, že sa to prešetrovalo? Ja som sa už tým postupom času nejak tým prehrízol asi tak, že ono pre viacerých tých ako keby v odzovkách klientov tých bank, to vlastne už nebola neobvyklá obchodná operácia, lebo keď to robí niekto v mesiace, nosí tam peniaze v tej hotovosti, tak vlastne pre neho to už nie je neobvyklá obchodná operácia, lebo už je to obvyklá obchodná operácia, lebo je to u neho štandard, že nosí veľa hotovosti. Čiže oni možno nahlásili, ja neviem, možno prvých pár vkladov, ktoré sa mali, teda hlásia sa vlastne Národnej finančnej jednotke na NAKA, a vlastne tam tie hlásenia, ja by som povedal, že tak nejak zapadli asi prachom. Respektíve tiež o tom vypovedajú nejaké ľudia. Vieme, že vlastne šéfom tejto jednotky na NAKA bol Bernard Slobodník, ktorý je dnes tiež vlastne spolupracujúcim obvineným. A my sa teraz môžeme len domnievať, ako to vlastne tam fungovalo na tej jednotke tej polície, že čo s tými hláseniami robili, či ich len odkladali do nejakého spisu, alebo naozaj pracovali na tom prípade, ja neviem. Takže takto nejako to asi teda fungovalo. Ale v tom tvojom texte naznačuješ to teda, že na tej druhej strane, na strane, ktorá by mala kontrolovať, boli ľudia, ktorí dostávali ten mesačný paušál, aj ktorý vážil poriadne, aby tam splnili svoju úlohu. Ono je to skôr, aby to nebolo úplne nepochopené, že tie peniaze nemuseli pochádzať priamo ako keby za krytie tejto práčky. Hej, to boli peniaze, ktoré v tých komplikovaných vzťahoch vlastne toho fungovania policajného a povedal by som, že oligarchického sveta na Slovensku jednoducho vidíme, že to bolo štandardom, že sa mesačne doplácala časť výplaty, hej, nejakým spôsobom. A vlastne tá čínska práčka v úvodzovkách bola len keby nástrojom na to získať tú hotovosť. Ale samozrejme, že áno, že v tých komplikovaných vzťahoch to tak mohlo fungovať, že časť tých peňazí pochádzala alebo bola určená aj za to, že sa jednoducho tieto veci nechali na pokoji v úvodzovkách. Ale
je to všetko zatiaľ v rovine nejakých špekulácií, pretože nikto to nepovedal úplne doslovne, že áno, platil som, alebo platili sme za to, aby sa to krylo. Ja verím, že polícii sa to podarí nejakým spôsobom vyšetriť a prísť na to, že ako tento systém mohol fungovať, lebo nám sa potrebovalo opísať nejaké 2 roky fungovania toho systému, aj to len určitú časť, ale ja si myslím, môj súkromný názor je, že táto pračka tu fungovala dlhé roky a možno ešte do dnes funguje. Tento ocenený novinársky text vznikal 2 roky, podotýkam novinársky, a keď hovoríme o novinách, väčšinou máme predstavu tú aktuálnu, to spravodajstvo, a to sú texty, ktoré vznikajú hodiny, niekedy minúty, a týmto ste sa zaobrali 2 roky. Prečo taký dlhý čas? Na jednej strane to bolo aj preto, že vlastne otvorili sme k tému, ktorá bola ako keby úplne nová alebo úplne proste taká neprebádaná. A dostať sa k nejakým informáciám, aj len napríklad off recordov, bolo hrozne náročné. Jednoducho tá komunita, či už tá komunita tých Azícov na Slovensku je pomerne uzavretá, aj tá komunita tých ľudí, čo to využívali, v podstate oni sa určite nebudú chcieť priznávať, že áno, chodím si pre peniaze niekam a nosím nejaké veľké tašky. Čiže nám vo veľkej miere pomohlo aj to, že sa tu spustili nejaké tie policajné procesy, čiže ono sa to začalo objavovať v nejakých tých výpovediach a tým pádom sme sa už mali o niečo viacej o čo opreť. Samozrejme, my sme sa hlavne opierali o dáta, ktoré sme mali, ale tie sami o sebe akože vedeli vyskladať nejaký príbeh, ale ten príbeh sa nám začal potom postupom času ešte viac vlastne rozvetovať a rozširovať práve vďaka tomu, že tu boli aj tí spolupracujúci svedkovia a tak podobne, ktorí opisovali, ako to fungovalo. A my sme sa snažili z toho vyskladať naozaj komplexný obraz, že aby to neboli len také útržky z tých jednotlivých výpovedí, ale aby sme si naozaj pozreli ako keby na tú celú sieť, ako to fungovalo, respektíve podarilo sa nám identifikovať ako keby také 3 vetvy využívania tej čínskej pračky. A preto to aj tak dlho trvalo, lebo práca s tými tam tiež nebola úplne jednoduchá a samozrejme, že aj tie osobné stretnutia a snaha prísť na ten koren tej veci, že vlastne ako to fungovalo a samozrejme aj strašne veľa fact-checkingu, hej, aby sme si overili, že či naozaj to, čo publikujeme, je správne, čiže to trvalo nejakú dobu. Ale samozrejme, aby si to ľudia nepredstavovali, že to nebolo, že 2 roky sme na tým v kuse sedeli, to bolo popri normálnej, ešte štandardnej, dennodennej práci. Takže ono to niekedy bolo, že tam, ja neviem, mesiac, dva to akože ležalo len tak, že sme sa toho nechytili, ale samozrejme, že v nejakom tom dlhšom ponímaní to boli naozaj 2 roky nejaké práce, zbierania tých informácií a tých čriepkov. Lebo na začiatku v podstate sme mali len tie nejaké bankové dáta, ktoré veľa nepovedali zatiaľ. Čiže človek sa s tým musí trošku zžiť, musí si naštudovať mená, pátrať po tom, lebo vlastne veľa tých mien, ktoré sa tam objavovali, boli úplne neznáme. Takže to chvíľu trvá, kým človek vlastne k tomu vytvorí ako keby tú nejakú základnú bázu poznatkov, aby s tým mohol pracovať. Čiže v úvodzovkách musíš spoznať prostredie, lebo teraz už hovoríme o tvojej práci investigatívneho novinára. Dostaneš, ako ty hovoríš, dáta, teda to sú tie rôzne útržky prevodov a ty potom musíš pospájať s ďalšími vecami. Len keď hovoríme teda, v čom je to pre teba zaujímavé táto investigatíva? Asi v tom, že vlastne dokážeme dať veci do kontextu, že mnohokrát sa stretávame s tým, že niekto sa bráni tým, že avšak toto je normálne, alebo že veď čo je na tom neštandardné, že ja neviem, dostal som peniaze alebo požičal som si peniaze, ale mnohokrát ide o ten kontext tej veci, že napríklad od koho dostane peniaze alebo kedy ich dostane, či ich vôbec niekedy vráti a tak podobne. Hej, to sú všetko také vlastne veci, ktoré človek potrebuje dostať do kontextu. A mňa na tom asi naozaj baví to, že to je to trošku taká detektívka, hej, že sa to proste pred človekom postupne ten príbeh ho keby otvára. A je to také plastickejšie postupom času, že už vidí, že tie mená sa niekde objavujú ďalšie, natrafí na niečo, na nejakú inú stopu, povedzme. Častokrát človek natrafí na slepú uličku, hej, že niečo si spojí, ale nie je to úplne tak. Ale väčšinou to je o tom naozaj vytvoriť si nejaký ten keby plastický príbeh, že toto asi takto fungovalo, prebiehalo. A potom vlastne veľa z toho času trávime na tom, že sa to snažíme keby dokázať, overiť si to ešte z nejakých iných zdrojov. A vlastne bavíme na tom naozaj aj to, že postupom času už človek si ako keby vyvinie taký prirodzený, takú vlastnosť, že vidí, že asi ako to mohlo byť a potom ten pocit toho, že keď naozaj si to overíme alebo niekto nám to ešte aj potvrdí, že áno, takto to bolo, tak vlastne to akože dá, tak je to taký dobrý pocit, že áno, že rozmýšľali sme nad tým správne.
Jedna vec sú dáta, ktoré sú cenené a hodnotené, ale ďalšia vec potom je to konfrontovanie dotyčných práve so zisteniami. To asi nebýva veľmi milé alebo čosi teda pokojné, že ako sa vysporiadavaš s tým? Máš napríklad stres, keď máš overovať s konkrétnym dotknutým človekom, ktorý má maslo na hlave a pýtať sa na takéto veci, ako sa veci majú a prečo sa majú tak, ako sa majú? Určite áno, určite som z toho strese a ale dá sa s tým asi vyrovnávať tak, že vlastne človek si to musí postaviť čo najviac na tých faktoch. Hej, že pokiaľ si myslím, že pokiaľ ten druhá strana alebo ten človek, ktorého s tým konfrontujeme, pokiaľ vidí, že má človek v tom nejakú neistotu alebo že nevyzná sa úplne, tak ho vlastne ako keby v úvodzovkách vie uvariť na niečom. Hej, že proste, že aha, toto nemáte, toto takto nebolo alebo niečo podobné. Ale keď už máme nejaké fakty alebo niečo, tak väčšinou tie výhovorky potom už sú také dosť detinské, by som povedal. Že myslím si, že aj to je taký úplne najzákladnejší spôsob, ako sa to dá overiť, že keď toho človeka s tým konfrontujeme a on nepríde s nejakým racionálnym argumentom, ale príde, že to na mňa našili alebo niekto si to na mňa vymyslel. Si myslím, že keď niekto niečo na niekoho vymyslí, tak asi by nemalo byť úplne veľký problém predložiť nejaké dôkazy, že to je vymyslené, než len to povedať, že to je vymyslené. A tým pádom si myslím, že aj toto dodáva trošku do takej istoty, že do tej konfrontácie. Ale samozrejme, aj ja si myslím, že aj tá druhá strana má niekedy strach z tej konfrontácie. Že nie vždy oni to chcú samozrejme riešiť, lebo veď staré pravidlo platí, že každá kauza sa trvá 3 dni. Takže poväčšinou sa skôr stretávame s tým, že skôr sa to snažia prejsť mlčaním. Ty hovoríš o tom, že sa vás snažia spochybniť, keď nájdu nejakú škúlinku, keď vidie vašu neistotu. To znamená, že ty si musíš naozaj v úvodzovkách urobiť poriadne tie domáce úlohy a pripraviť sa na to, aby si nebol spochybniteľný. Čiže to vyžaduje poriadnu prácu, veľa času na štúdium, veľa času na rešerše. Určite áno, určite to má presne preto aj takýto veľký článok proste trval tie 2 roky, lebo človek sa do toho musí dostať, vidieť aj tie vzťahy, lebo ono sa zase môže stať, že napríklad niekedy vám niekto povie nejaké mená a niečo a pokiaľ neviete na to reagovať ihneď v tej chvíli, keď vám to hovorí, alebo nie sa tam ako keby nedokáže reagovať na to operatívne, keď to tak poviem, tak vlastne ako keby premárdi tú svoju šancu, lebo častokrát sa s tými ľuďmi máte možnosť stretnúť raz, alebo vám odpovedia len raz, alebo tým pádom človek naozaj potrebuje mať ako keby takú istotu trošku v tom, že toto takto fungovalo. A ja napríklad som si na tie stretnutia brával aj poznámky, ktoré som mal nachystané, proste aby som vedel tých ľudí fakt, že konfrontovať, že keď oni prišli s tým, že to je vymyslené, ja hovorím, že dobre, je to vymyslené, ale viete, máte napísané na seba firmy, tie majú takéto dlhy, proste to asi není len tak, takže už potom tí ľudia akože tak nejak pochopili, že asi nemá zmysel úplne len tak sa ako keby vrtieť, ale buď niečo povedať, alebo nepovedať nič. Takže je to naozaj o tom, že keď človek vidí, že sa nenecháte ako keby opiť rožkom, tak buď vám povie niečo naviac, alebo vám tým nejak to ozrejmi, alebo vám nepovie nič a jedno aj druhé samozrejme je pre nás dobré, keď to tak poviem. Hej, ty si pri tak tej svojej ďakovnej reči potom, ako si prevzal tú cenu a bola to cena za tímovú robotu, len spomeniem, že okrem teba tam bola Pavla Holcová a potom to Investigative Centrum Jana Kuciaka tuto u nás v Bratislave. Tak ty si tam povedal takú vetu, že pomohli s vecami, keď si im ďakoval, ktoré hraničili s bezpečnosťou nás všetkých, čo sme sa na článku podielali. A tu ma zaujala to hraničenie s bezpečnosťou. My o tebe v redakcii a aj verejnosť vie, teda, že ty si čelil aj také výhrážke vo forme náboja alebo projektilu v obálke. Ako riešiš túto stránku? Tak myslím si, že aj tu v rámci aktualít, aj celkovo to nejakého investigatívneho kolektívu vôbec na Slovensku, samozrejme máme nejaké bezpečnostné opatrenia a je to skorej o tom, že človek proste má nejaké nastavenie, čo sa týka bezpečnosti, ako má fungovať a tak podobne. A potom je to asi si to tak nejak sa s tým vedieť vysporiadať psychicky, hej, že proste tá hrozba tu asi je, že sa môže niečo stať, ale proste pokiaľ si budeme dávať pozor a existujú tie nástroje na to dávať si pozor, hej, že a to je presne aj ten dôvod, prečo spolupracujeme, že vlastne naozaj sa tu nesnažíme pracovať na takýchto nebezpečných témach určite, že nejakým spôsobom toho osamoteného hrdinu, ale že vždy do toho zapojíme proste nejaký širší okruh ľudí, aby to proste bolo aj bezpečnejšie, ale hlavne, aby to aj vnieslo ako keby taký ten
taký ten kolektívny pohľad na ten problém častokrát. Lebo niekedy už, keď človek naozaj dlho pracuje na nejaké téme, tak dostane ako keby takú tú slepotu už určitým spôsobom. Ale keď pracuje v nejakom týme, tak väčšinou tam dokáže tou spoluprácou s inými sa keby tomu vyvarovať. A takisto to má aj ten bezpečnostný efekt. Teda spomínaš tú jednu zásadu, teda, že rozdeliť tú hrozbu do viacerých teda článkov, to je asi taká nejaká jedna zásada, také bezpečnej práce investigatívce, ale ako si ďalšie zásady, keď hovoríš, že vieme, ako sa správať, vieme, ako postupovať, že len aby sme mali predstavu, aby verejnosť mala predstavu, že čím sa riadite vy investigatívci, aby ste mali aj ten pocit bezpečnosti. Myslím si, že to je asi tak, že proste snažíme sa overovať na to, s kým sa stretávame, hej, dávame vedieť ostatným kolegom, keď sa ideme s niekým stretnúť, preverujeme si proste, kontrolujeme svoje okolie, hej, kontrolujeme, čo sa, ja neviem, o nás píše niekde na nejakých sociálnych sieťach a tak podobne, že snažíme sa jednoducho nejakým spôsobom mať prehľad, čo sa okolo nás deje a mať prehľad o ľuďoch, s ktorými sa stretávame alebo ktorí sa nás snažia kontaktovať alebo tak podobne. A určite, samozrejme, potom v prípade, že príde nejaká hrozba, výhražka alebo nejaké podozrenie, tak buď skontaktovať nejakú našu bezpečnostnú komunitu, keď tak nazviem, ktorú máme okolo seba, alebo potom priamo políciu, aby to proste jednoducho bolo zdokumentované, aby to jednoducho malo nejaký dopad, hej, že proste asi nie je úplne efektívne, že keď sa vám niekto vyhráža, tak to prejsť len mávnutím rukou napríklad. Ďakujem, či si nezabudol ani na svojich malú dcérku, svoju manželku. Oni ťa neodhavarajú od novinárčiny, od tohto typu práce? Práve, že nie. Ja si myslím, že ma naopak motivujú k tomu, aby som to robil. A ja som za to veľmi šťastný, že proste sú tak, že obidve sú také, že majú preto pochopenie a sú mi naozaj teda veľkou oporou. Že samozrejme, pokiaľ by oni mali ten pocit, alebo ja by som mal ten pocit, že to nejakým spôsobom ide na ich úkor, tak asi by som to nerobil. Vieme, že aktuálne polícia vytvorila na tú čínsku práčku aj špeciálny tím. Ako to berieš? To je dobrá správa? Berieš to ako aj výsledok vašej roboty? Určite to beriem aj ako výsledok našej práce, pretože si myslím, že ja mám určité informácie, že polícia kopu z tých informácií už možno mala a nejak sa s tým nepracovalo. Takže myslím si, že malo to svoj efekt, tá medializácia tohto problému a či to dopadne pozitívne alebo negatívne, tak to naozaj neviem a nerad typujem. Takže uvidíme, no, čo sa ďalej bude diať. Tvoj život nie je len o čínskej práčke, tvoj teda profesný život, to som chcel povedať, ale aktuálne žijeme v tom kontexte vojny na Ukrajine, Putinove agresie a s tebou sa mi u nás v redakcii spája to, že ty si ten zaujímavý a vzťažný človek, ktorý v začiatkoch tej agresie overoval exaktným spôsobom informácie, ktoré chodili, ktorých bolo zával na sociálnych sieťach a ty si overoval napríklad fotografie, videá. Ako sa to robí? Ten pracovný postup je postavený na tom, že snažíme sa overovať čo najviacej faktov z tých fotografií, videí, čiže väčšinou to miesto, kde sa to nachádza, alebo čas, kedy sa to malo udiať, aby sme vedeli s určitou mierou pravdepodobnosti proste povedať, že áno, stalo sa to tam, alebo stalo sa to vtedy, čiže to, čo to video zobrazuje, je naozaj nejakou vysokou mierou pravdepodobnosti skutočné. Takže robili sme to tak, že naozaj, keď niekto napísal, že toto sa stalo napríklad, ja neviem, v Charkove, tak proste si človek pozrie tú Google mapu v Charkove a hľadá z tých fotografií, z tých videí, že kde by to asi mohlo byť. Potom si nájde to miesto a z iných referenčných fotografií, ktoré sa nachádzajú napríklad na Google Maps alebo Google Street View alebo aj od rôznych užívateľov, proste čo pridávajú ľudia na Google nejaké fotografie, napríklad nejakých podnikov a tak podobne, tak proste z toho si vyskladá človek potom také referenčné fotografie a vlastne vie povedať, že áno, toto bolo natočené z tohto uhla z tohto miesta a napríklad napríklad overuje sa taká vec, že lebo niekoľkokrát sa stalo, že napríklad sa objavilo nejaké video už v tých neskorších fázach a povedal, to sa stalo dnes, ale proste na tom videu napríklad bol sneh. Tak opäť dá sa to znovu pozrieť pomocou tých otvorených zdrojov, že kedy naposledy snežilo v tej lokalite a kedy sa tam ten sneh udržal, že či to vôbec mohlo byť. To isté platí pre nejaké denné hodiny, že úplne inak
dopadajú tiene ráno o 8 a úplne inak dopadajú tiene večer o 6. Čiže vie aj z tohto človek potom povedať, že áno, že toto sa stalo ráno, toto sa stalo večer. Čiže vie už tú prvotnú správu, ktorá prichádza, vie ju ako keby takým nejakým spôsobom si ju zaradiť, že keď niekto povie, že sa to stalo večer a reálne na tej fotografii je ráno, tak už tam prichádza tá pochybnosť, že prečo to ten človek povie, že to sa stalo večer a tak podobne. To isté platí s tými lokalitami. Takže takto nejako to fungovalo. Je to taká pomerne pracná robota zo začiatku, ale potom už človek, keď do toho tak naskočí, tak vlastne už naozaj, ja som napríklad práve v tom, ja neviem, práve napríklad v Charkove alebo tak podobne, tak už som poznal niektoré tie časti toho mesta naozaj podľa ulic, podľa tých Google map, že vlastne už som si vedel predstaviť, keď som videl nejakú takú markantnú budovu, tak som si už vedel predstaviť, že toto bude asi tu. A už som tam potom išiel a naozaj som to vedel do, ja neviem, pár minút identifikovať, že to bolo odtiaľ, lebo už som tú štvrť poznal z tých ostatných videí napríklad. Vojna stále beží, tvoje investigatíva stále beží. Na čom robíš aktuálne? Na čo sa máme tešiť? Ako čitatelia. Mám teraz viacej tém, nechcem úplne prezrádzať, ale teda týkajú sa zase nejakých daňových vecí, niečo sa bude týkať nejakých vecí ohľadne Slovenského pozemkového fondu, niečo zase sa bude týkať možnosť prostredia okolia známych bodorovcov, takže je toho viac aktuálne. A možno o rok opäť materiál na novinársku cenu. Toľko teda Peter Sábo z investigatívneho tímu, ocenený novinár portálu Aktuality.sk. Nech sa ti darí a nech máš chuť do práce. Ďakujem. Všetky podcasty z spravodajského portálu Aktuality.sk nájdete na Spotify a v ďalších podcastových aplikáciách.